Čaute ľudia, dneska robíme ochutnávku z Maďarska. Poďme na to. Poďme na to. Ako prvé tu máme Sixon melón. Majka, daj poháre. Takže máme Sixon melón. No brácho, poď o to. Takýto je rozklepaný. Prvýkrát natáčam video. Pozrite na ten štúpel, Maďari to robia kvalitne. Kypí to! To bude bomba. Má to, je to také červené. Čímik, poď si okoštovať. Červené. Na zdravie. My robíme challenge. Dobre, melón. Daj čipsov. Chutí to tak zvláštne. Také no. Dá sa. Teraz máme Sixo cherry. Áno, cherry, ako čerešňa. Ako? Pristávka? Sme späť otvorené. Späť otvorené. Dobre, no. Sa to má, teraz to je taká viacej červená. Ale moje je iná farba. Uvidíme, som dal menej. Aha. Ideme na to. Na zdravie. Ja som si nevšimol chuť, takže... Čerešňa, to poznám. Fuj. Prečo fuj? Nemôžeš povedať. Chutí to ako detské víno. Presne tak. OK, dáme pauza, ďalší výrobok. Cherry cola, ale toto nie je cherry, ale cola. Máme už otvorenú, ideme na to. Dosť. Vyzerá to ako cola. A mne? Dobre? Dobrá cola. Neviem, ako normálna, ale je tam troška tej chuti. Dobre, ďalší výrobok. Ideme tak troška na jedno, máme tu Počkaj, šport. Ideme na to. Takáto dáka proteínová tyčinka. To ma nedá. OK. Ja zjem. Šuma, žuješ. Vysela. Fuj. Čo? To je výborné. Šťav. Takže teraz túto sračku ideme zabiť. Kaktus. Je to Toppy Joy. Ja sa bojím. Porezaný máme úraz. Tohle nejde. Poď tam, Maďari. Čo máš? To by čo napísané? Že neotvárať deti. Jemu naozaj tečie krv, daj pauza. Rýchlo sa napí, okoštuj a liečíme. No, počkaj. No, nerehoď sa. Jak to hovoríš? Výborné. A čaute, ideme už.